Základnej umeleckej škole Fabiniho 1 v Spišskej Novej Vsi sa už rozbehol školský rok. Poďte s nami vyspovedať žiakov. Do školských hlavíc v tomto roku bolo prijatých takmer 190 žiakov. Tradične fungujeme v odboroch tanečný, hudobný, výtvarný a literárno-dramatický. Novinkou je rozšírenie hudobného odboru o violončelovú triedu. Ako sa zatiaľ darí v novom školskom roku? Zatiaľ dobre, zatiaľ som nedostala žiadne zlé známky, je to všetko veľmi rýchlo, lebo sa všetko rozbieha, ale inak v poriadku. Takže v novom školskom roku sa mi darí veľmi dobre a zatiaľ samé jednotky, takže to je dobré, hej. Zatiaľ sa mi darí dobre, dneska sme písali prvú 5 minútovku z matematiky. A dostala si už nejakú zlú známku alebo dobrú? Zlo ešte zatiaľ nie, chvála Bohu, ale dobrú dneska som dostala prvú jednotku. Nový školský rok začal pre mňa veľmi veľkou zmenou, keďže som nastúpil na strednú školu. Už to nie je také ťažké, nie je to také zložité. Je to veľmi také uľahčujúce, oddychujúce, také relaxujúce, musím uznať. Veľmi si to užívam. Tak zatiaľ sa mi darí celkom dobre. Dostala si už aj nejakú zlú známku? Zatiaľ nie. A nejakú dobrú? Určite áno. Veľmi dobre, som s tým spokojný. Je nás síce 28 v strede, čo je taký nezvyk, ale som veľmi s tým spokojný. Som prvák na strednej, takže veľmi som rád. Žiakov čaká počas roka, ako je už zvykom, mnoho koncertov, výstav a súťaží, na ktorým im budeme držať palce. Čo nás čaká v tomto školskom roku? V tomto školskom roku máme naplánované tradičné koncerty. Začíname v októbri jesenným koncertom. Záver kalendárneho roka uzavrieme tradičným vianočným koncertom v Redute. No a z takých noviniek, ktoré budeme ponúkať v novom kalendárnom roku, plánujeme usporiadať koncert skladateľov, ktorí pôsobili v Spišskej Novej Vsi. To bude taká novinka, bude to koncert v Redute, tradičný folklórny večer a takou novinkou v závere školského roka bude pochôdzkové divadlo, ktoré budeme organizovať v Kašteli v Dardanelách. Od žiakov sme sa dozvedeli, že sa im v tomto školskom roku zatiaľ darí veľmi dobre a že ešte nedostali ani jednu zlú známku. Tak dúfame, že sa im aj naďalej bude takto dariť. Pre televíziu ZUŠ Šarlota Koňaková.